Ja vás zdravím pri sledovaní tohoto videa. Budem sa tu venovať zase programu Microcap. Nakreslím neinvertujúce zapojenie operačného zosilňovača, to DC, tuto hore. Toto znamená, že budem používať jednosmerný zdroj generátora, alebo by som povedal generátor, ktorý generuje iba jednu úroveň signálu, to znamená jednosmerné napätie, a toto budeme sledovať na meracom prístroji. Zapojenie, ktoré by si mal vytvoriť, je tuto na obrázku. Tak to nejako vyzerá. Samotné zapojenie, keď nakreslím v tom programe, tak vyzerá takto. Pardon, to je invertujúce. Ja prepnem na neinvertujúce zapojenie operačného zosilňovača. Neinvertujúce. K tomuto by som mal dospieť. Tak, krok po kroku ukážem, ako sa s týmto programom pracuje. Ja vymažem všetko, čo tu mám. Tak, stlačím klávesu Ctrl+S. Začnem postupne kresliť. Tak, najprv si tam nakreslím alebo napíšem, o aké zapojenie sa jedná. Takže predtým, než budem niečo robiť, predstavím túto hore mriežku. Takže bez mriežky to mám zobrazené. Môžeš si dať mriežku takúto. Vybrať si akú mriežku si zvolíš, je mi jedno. Nechám to na tebe, toto nie je podmienka známkovania, akú tam budeš mať mriežku, či tam budeš mať nejakú, alebo budeš mať takú ako ja, je to úplne jedno. Takže, text. Ťuknem na text, napíšem si tam neinvertujúce zapojenie operačného zosilňovača. Enter DC signál. Bodka. Chcem si to umiestniť, aby to bolo v strede. Veľkosť písma skúsim 14. Povedzme bachraté, dám OK. Musím dať Escape. Chytím to a posuniem niekde sem. V prípade, že by sa ti to nezobrazilo, to sú tlačítka, toto jedno slúži na zobrazenie toho nadpisu, takže konkrétne toto jedno. Toto slúži zase na niečo iné, dôležité je použiť toto tu prvé. Ďalší text, dám si dátum. Dneska je 9.1. 21. Pod to si dám svoje celé meno, prípadne iniciály. Zase si to dám do stredu a tuto si zvolím 12. Uvidím, ako to ukáže. Stlačím Escape a dám sem. Môže to byť trošku menšie písmo. Desiatka. Vynikajúco. Stlačím Ctrl+S. Nezabúdam stlačať často Ctrl+S, aby som neprišiel o tú svoju prácu, lebo
náhodou by bol výpadok prúdu alebo nejaká porucha a už by bol problém. Takže nadpis už mám. V tom svojom zapojení budem postupovať pomaličky, a to tak, že budem potrebovať zdroj nejakého signálu. To znamená, zdroj signálu je tu a napájací zdroj je tu. Takže potrebujem dve baterky. No, nejak sa mi to zaseklo. Tak. Môžem si ju nazvať podľa seba, ako chcem. Môže to byť V1, V2, B1, B2. Ja som tu dal V1, V2. Dobre, tak nechám aj ja. V1, V2. Takže V1 value je 10 V. To je baterka alebo zdroj energie s napätím 10 V. Tam OK. Ťuknem si ešte sem. Tak. 10 V a názov je V2. Dám si OK. Stlačím Escape. No, teraz si to troška poupravujem. Tieto vývody, čo tu vidíš, tie môžem vypínať tu. Takže dám si to tuto na bok. Tak, stlačím Ctrl+S. Pozriem sa, ako vyzerá. Toto tu vidím, že kúsok tu mám vodičov naznačených. Tieto vodiče tu byť nemusia, ale ja ich tam dám. Toto, čo tu vidíš, 2x12 V, ja potom neskôr budem meniť toto napätie, takže môžeš si tu dať 2x10, 2x12, to nevadí. Dôležité je to, že tu máme blízke napätie 10 až 12 V. Vodič naznačím. Dám si ho takýto krátky. 1, druhý, tretí. Ten si dám povedzme troška takýto dlhší. Stlačím Ctrl+S. Escape. Tuto v strede je Zem. Tak. Toto je zdroj symetrického napätia. Predstav si, že toto je Zem, na ktorej sedíme, stojíme, prípadne je to napätie radiátora, vodovodu, vane v kúpeľni, čo máš. To je skrátka Zem. Toho, keď sa chytím, nič sa mi nestane. Toto je kladné napätie, to znamená, že od tej Zeme je to plus a toto tu je od tej Zeme ako keby do záporu. Plus 12 a tá baterka ďalších 12 V, alebo v tomto prípade to je 10 V, tvorí hore aj dole 20 V. Stred 20 V je tu, presne v nule. Takže plus minus 10 V je vlastne dohromady 20 V, s tým, že zdroj s vyvedeným stredom. Aby som ja tento zdroj, čo mám tu, nemusel naťahovať pomocou vodičov až sem, tu, pretože tuto by sa mi to dosť značne zneprehľadnilo, tak som použil možnosť pomenovania tohoto vodiča. Tu som dal VCC a tú istú značku som dal sem. Tým pádom ten program vie, že to, čo je označené VCC, toto aj toto, je ako keby
prepojené nejakou viditeľným drôtom, viditeľným vodičom. To isté VDD. VDD. Môžem si tu napísať plus 10 V, tuto minus 10 V a tuto to isté by som musel potom napísať. Plus 10 V, minus 10 V. Je to jedno. Dôležité je, aby ten text bol rovnaký. Ako sa to robí? Text. Takže si dám VCC. Dám OK. Všimni si ten čierny štvorček. Ten je tam dôležitý. Tuto si dám VDD. Enter nestláčam, lebo by som tam mal medzeru, takže iba OK. Čo teraz? Musím stlačiť Escape, inak sa mi ten text zase aktivuje, takže Escape stlačím. Chytím toto VDD a snažím sa to priložiť ten čierny štvorček niekde na tento vodič. Všimni si, čo sa deje teraz. Dotknem sa tohoto zeleného vodiča a to VDD zasvieti. Takisto naopak. Znamená to, že táto skratka je spojená s tým vodičom. Takže tento vodič sa volá VDD. To isté spravím s týmto tu. VCC. Tieto skratky používam, ktoré sa používajú v literatúre. Ty si môžeš iné, ale je to takýto štandard, takže keď uvidíš v literatúre v schéme niečo iné, môžeš si to podľa tej schémy premenovať. Ten program nerozoznáva, či tam máš správnu skratku z literatúry alebo nie, alebo si tam dáš svoju, je to jedno. Tak, zdroj mám. Pozriem sa, ja som ho ohraničil nejakým spôsobom, tak a ja ohraničím. Tak, Escape Ctrl S. Dvakrát na to ťuknem a dám túto true, dám na false, ako keby bol ten vodič neaktívny. Takže samotný text napíšem. Zdroj 2x10 alebo 2x12 V, už ako budeš chcieť, ja tam dám 12 V. 12 V tam dám pretože nemal by som prekročiť napätie 12 V, tak aby ma to upozorňovalo, že pozor, maximálne 12 V. Escape, zoberiem text, dám si ho sem. Zdroj 2x12. Tuto môžem zapnúť napätie. Nejak sa tomu nechce. Nemá to zrejme svoju náladu, nevadí. Zatiaľ tam dám prístroj, tieto voltmetre. Tieto voltmetre nájdem v Total Component Animation. Animačný meter 1. Meter 2. Ja sa pozriem, ako som to tu mal. To je U1 som tomu dal, tak ja tam dám tomu U1. U1. Ostatné nechám na pokoji. A tuto bude U2. OK. Stlačím Escape. Troška poupravujem tie voltmetre. Tak, stlačím Ctrl S. Všetky merania, ktoré budem robiť, sa robia vždycky voči Zemi.
Pokiaľ nie je inak napísané, uvedené v literatúre alebo v požiadavkách nejakého nastavenia, nejakej schémy alebo stroja, všetky merania robíme voči Zemi, voči tomuto. To je skrátka myslené automaticky. Takže Zem bude merať voči Zemi, túto bude merať voči Zemi. Tam Ctrl+S. Napojím ten voltmeter zatiaľ takým vodičom, ktorý nekončí nikde. Teraz týmto voltmetrom chcem merať toto napätie a týmto voltmetrom budem merať to záporné napätie, to VDD. Buď to prepojím vodičom, prípadne môžem tam napísať túto skratku. VCC. Tam OK. A tuto napíšem VDD. Na čo si treba dávať pozor je to, aby sme tie skratky nepoužili viackrát v zapojení. Potom nám to upozorní, že pozor, tuto už to máš použité viackrát. Takže napríklad V1 nemôžem použiť tu, u tohoto meracieho prístroja. To isté, že tu nemôžem V2. Hej. Takže preto, buď si tu dám V1, alebo ja neviem, nejakú B1 a podobne. Kdežto tuto už je to iné. Pokiaľ použijem tú istú skratku, znamená to, že priateľ chce aj tu, aby to bolo rovnaké. Všimni si, čo to spraví. Ja sa priblížim myšou k tomuto vodiču a bude preblikávať ten modrý vodič aj tu. Vidíš? Aj tu hore. To znamená, že je to spojené. To isté z VDD spravím. Takže je to aktívne? Je. Vynikajúco. Stlačím Ctrl+S. Voltmetre mi stále neukazujú napätie, ktoré je tu na zdroji. Musím teraz zapnúť to meranie. Analýza, dynamická DC. Tak, tuto dám OK. A už mi to robí meranie. Takže teraz už vidím, keď zapínam a vypínam túto ikonku, že aj tu, v týchto bodoch mi ukazuje to napätie, ktoré tam je. Voltmeter ukazuje 10 V, druhý minus 10. Čo by sa stalo, keby som zmenil napätie na tomto zdroji? Value 10, tam 11. 11 V je aj tu, aj merací prístroj ukazuje 11 V. Tak, stlačím Ctrl+S, aby mi to nezmizlo. Škoda tej práce. Dobre, takže zdroj je overený, funkčný, takže napájanie toho prístroja je bezproblémové. Takže začnem kresliť samotnú schému. Najdôležitejšou súčiastkou je tu operačný zosilňovač. Toto tu. Operačných zosilňovačov je ich rôzne veľa typov, aj tu v tomto simulačnom programe ich je požehnanie. Ja som vybral operačný zosilňovač so označením OP ako Olga Pavol 77. Tento operačný zosilňovač viem nájsť v analogových knižniciach OAMP, operačný zosilňovač. Je to operačný zosilňovač, snažil som sa, aby nám tie napätia čo najviac sedeli, tak som zvolil tento precízny, tuto si zvolím toto O a tuto na samom spodu je OP, no, ešte OP77A a to je tu, a to je tuto dole. No, je to, kým som sa k tomu dostal, to bolo akože naozaj náročné. Tuto vypnem to napätie. Bolo to naozaj náročné.
Aby som ja na budúce nemusel takto pracne vyhľadávať ten operačný zosilňovač, je vhodné, aby si samozrejme robil poznámky do zošita. Dá sa to vyhľadať troška jednoduchšie. Escape a tento vymažem. Tuto si dám vyhľadávanie a viem, že tento operačný zosilňovač, dvakrát na to ťuknem, sa volá OP podtržítko 77A. Tak aj ja si tu napíšem OP podtržítko 77 a už je tu. Vložím si ho. Tak a už to je. Keď dám to vyhľadávanie, tak sa mi to objaví, že aha, tuto si bol aj pred chvíľkou. Áno. Ja potrebujem jeden zosilňovač, takže jeden vymažem. Začnem napájaním toho operačného zosilňovača, aj keď v praxi je to skôr naopak. Najprv treba všetko spraviť a potom to napojiť. Tak môžem túto analýzu vypnúť. Dám si tam krátku čiaročku. Nemusí byť, ale ja predsa len tam tú čiaročku dám. Nemusíš používať tú čiarku, ktorú som tam dal ja. Môžeš priamo ten čierny štvorček zapichnúť priamo do toho napájania. Operačný zosilňovač je súčiastka, ktorá vyžaduje symetrické napájacie napätie. Tuto vidíš plus napájanie, tuto je mínus napájanie. Toto plus a mínus to sú neinvertujúci vstup a toto je mínus invertujúci vstup. Takže text. Dáme si tam VCC a tuto si dáme VDD. Stlačím Escape. VDD chytím a zase tú čiernu bodku tam napojím. Vynikajúco. Dotknem sa toho a vidíš, že aj tu, aj tu, aj tu je to živé. Vynikajúco. Toto, čo mám tu, dám sem. Dvakrát na to ťuknem, dám tam pomlčku a napíšem si tam OP podtržítko 77A. Štandardne by si ten operačný zosilňovač kúpil pod označením OP bez toho podtržítka. Takže keď je to tam v tej schéme, tak ja to tam nechám, aj keď tuto mám to bez toho podtržítka. To už je taký, by som povedal, detail. Správne by malo byť bez podtržítka, akože hej. No tak, ale tuto je to s podtržítkom, tak nechám to tak, ako je to tu. Ak sa rozhodneš tam dať bez toho podtržítka, je to zase správnejšie pre obchodníka, ktorý to vie potom zohnať pod tým správnym označením. Zoberiem to VCC. Tak, a zas. Priblížim sa a keď vidím, že všetky napätia VCC blikajú, že to v poriadku. Tam Ctrl+S. Čo tu vidím? Vidím tu jeden rezistor, tu je druhý rezistor. Jeden je naležato, jeden je nastojato. Tak, aj ja si dám jeden je naležato, si dám sem. No, hodnota rezistora zatiaľ nie je podstatná, ale myslím, že som tam mal 79, tak ja tam dám 79. A tuto je, otočím ho. A tento tiež nechám 79. Dobre. Tak. No, takto som. Sa mi to nepodarilo. Niekedy je to trápenie s týmto robiť.
Odpor bude 1 kg. Tak. No a teraz otočím. No dobre. Ctrl+S, Escape. No je to také niekedy neohrabané. Ctrl+S. Tak. Tuto si dám rezistor. Podľa tejto schémy, keď pozriem, tuto je odpor R2 79 kg a tuto je R1 1 kg. To znamená, že aby mi to sedelo z toho obrázku, tak ja tuto tiež prepíšem toto na R1. R1 prepíšem na R2. Toto je 79 kg. Tento rezistor prepíšem na R1. Tak, dám Ctrl+S. Zosilnenie je značné, tak aby to bolo potom ľahko vypočítateľné, tak ja zmením túto hodnotu rezistora na 1 kΩ na začiatok, na skúšku, aby sme videli, čo to potom bude robiť. Tak. Troška zmenším. No dobre. Takže trošičku si tu dám tak, aby som videl aj na tú schému, aj na tie ostatné veci. Zapojenie tých rezistorov teraz urobím. Tak, vynikajúco. Ctrl+S. Ešte jeden rezistor tam použijem. Ten bude 10 kΩ. Tak, a otočím si ho na stojato. Stlačím Escape. Pripojím si ho sem. No, aby to vyzeralo, že to patrí k tomu rezistoru, musí to byť takto bližšie. Tak. Toto môže byť. Tak, teraz je to dobré. Spojím tento rezistor. Tak, Ctrl+S. A budem to zaťažovať voči zemi. Takže zem. Ctrl+S. Escape. Ďalej sa pozriem. Tento vstup, to je neinvertujúci vstup, naň mám napojený zdroj signálu. Je to jedno, či je to jednosmerný alebo striedavý, skrátka je tam zdroj signálu. Tak aj ja si tam niečo napojím. Zdroj jednosmerného signálu môže byť buď baterka, alebo takýto nejaký zdroj. Takže s plusom nahor. Aký je rozdiel medzi touto a touto značkou, na to som ešte neprišiel. Tak, dám si ho niekde sem. Zabudol som ho označiť. No a označím si ho. Toto tu nechám na pokoji. Part V3, dobre, a ja si ho nechám V3 a napätie tam dám teraz 1 V. Tak. Tlačím Escape. No. Napojím
ten signál odtiaľto sem. To, že to nie je navľas rovnaké ako tu, to zase až tak nevadí. A samozrejme zem. No. Keď si pozriem, tak tie jednotlivé zeme sú takto pekne v zákryte, čo nie je podmienka. Keď sa to podarí, je to len dobré, ale nie je to, že to takto musí byť. To je skôr náhoda, že sa mi to teraz podarilo. Čo je vhodné urobiť, je to naznačiť cestu toho signálu, ktorý ja privádzam do operačného zosilňovača a potom výstup z operačného zosilňovača. Najprv som to skúšal, že by som to farebne rozlišil, ale bolo to dosť také náročné a v prípade, že si to niekto vytlačí na čierno-bielej tlačiarni, tak jednoducho ten odtieň tej sivej farby nemusí byť iný s nejakou inou čiarou, takže môžu sa tie odtiene podobať. Tak robí sa to tak, že ja vyznačím tú čiaru hrubou. Hej, tu aj tu. Najprv to urobím pred pripojením na ten voltmeter, pretože ak by som zhrubol túto čiaru, tak automaticky sa mi zhrubne aj toto, čo nechcem. Tak, hrubka čiary, vyskúšame trojku. Tak, sila signálu je tu, výstup signálu z operačného zosilňovača je tu. Tak, v tomto prípade vidím, že vstup je tu, to je ten môj užitočný signál a toto je výstup, ktorý z toho čerpám. Tie ostatné tou tenšou čiarou sú len pomocné obvody, ktoré zabezpečujú, aby som ten obvod mal funkčný a aby ten obvod pracoval tak, ako ja potrebujem. Tak, tento voltmeter meria vstupné napätie, vstupný signál. Tak, ja toto VCC dám preč, vymažem a napojím si to sem. Zapnem to meranie, tú analýzu, čiže dynamik DC. To sú len teplotné nejaké nastavenia, že teda v miestnosti je teplota 27 stupňov. Všimni si, že tuto je ten 1 V. Zmizol. Dá sa posunúť. Nechce sa mu. 1 V. Tuto môžem zapínať, vypínať tie napätia, ktoré chcem vidieť. Toto je prúd, ktorý prechádza tou vetvou. A toto je zase výkon, ktorý sa stráca, povedzme, na tomto rezistore. Cez tento rezistor prechádza takýto výkon. Cez tento rezistor prechádza zase takýto výkon. Hej, toto je prúd. Cez tento rezistor prechádza týmto smerom prúd 1 mA. Cez tento rezistor prechádza prúd 200 mikroampérov zhruba. Z tohoto zdroja signálu sa čerpá prúd 1,1 nanoampéra a tento zdroj odoberá prúd 1 pikoampér. Ano, čiže aj ten prístroj dokáže odoberať nejaký prúd, tak treba s tým rátať, ale tento nie je dostatočne silný na to, aby dodal ten prúd aj tam. Pokiaľ by ma zaujímal prúd, ktorý vchádza len do operačného zosilňovača, tak sa to robí tak, že ja toto preruším. Takže do operačného zosilňovača mi vchádza prúd 1,143 nanoampera. Ak to spojím, tak sa ten prúd zvýši len nepatrne. Hej, na desatina, stotina, tisícina nanoampera. Hej, takže naozaj ten vstup toho prístroja má vysokú impedanciu. Napätie, ktoré je tu na tejto vetve, je 1 V, to vidím tu.
Napätie, ktoré je tu na tejto vetve, je 1 V. To vidím tu. Napätie na výstupe je 2, sú 2 V. Toto je celá táto schéma, takže ja toto zase zväčším. Tuto už nebudem merať výstupné napätie. Escape. Ale chcem merať napätie tu v tomto bode. Buď si túto vetu nejako pomenujem a potom to dám aj sem, alebo si to naznačím. V tomto prípade je vhodnejšie to urobiť takto náznakom, aby som videl, že kde to mám zapojené. Tak, na výstupe sú 2 V. Ako skontrolujem, že či to zapojenie je v poriadku a či mi to funguje tak, ako má? Na to je vzorec, podľa ktorého to skontrolujem. Skúsime to spolu. Tento vzorec je pre daný tento obvod. No a aké napätie je na výstupe? Zosilnenie tohoto zapojenia je podľa tohoto vzorca 1 plus R2 lomeno R1. Keď sa pozriem na hodnotu rezistora R2, to je 1 kΩ, lomeno 1 kΩ, takže 1 lomeno 1 je 1 plus 1 je 2. Takže vstupné napätie 1 V krát to zosilnenie mám 2, čiže 1 V krát zosilnenie 2 je na výstupe 2 V, čo mám. Ak dám na vstup iné napätie, nie 1 V, alebo dám tam 0,1 V, čo sa stane? 0,1 V, čiže 100 mV krát 2 je 200 mV. Čo sa stane, keď tam dám inú hodnotu rezistora? Nedám tam 1 kΩ, ale dám tam 9 kΩ. Zás vyhľadám ten vzorec. R2 lomeno R1. R2, čiže 9, lomeno 1 je 9, plus 1 je 10. Takže 100 mV krát 10 je 1000 mV, čiže 1 V. Čo by sa stalo, keby som tuto dal 3? Dám tu 3 kΩ a zase si tu zobrazím vzorec. R2 lomeno R1. R2 je 9, lomeno 3 kΩ sú 3. Čiže 9 lomeno 3 sú 3. Čiže 3 plus 1 sú 4. 100 mV krát zosilnenie 4 je 400 mV. Ak tuto dám 1 V, 1 krát 4 sú 4 V. Takže vidíš, že zosilňovať to funguje, zosilňovač funguje bez problémov, zosilňuje to tak, ako sme si to želali. Ja tuto dám ešte na schvál napätie 0,1 V a zosilním to veľmi veľakrát. Tuto nedám 9 kΩ, ale dám tam 90 kΩ. Skúsime si to skontrolovať. 90 deleno 3 je 30, plus 1 je 31. Čiže 100 mV mi zosilnil 31 krát. Tuto skúsim dať 1 kΩ. Tuto napíšem 99 kΩ. Tak, vzorec. 99 deleno
je 99 plus 1 je 100. Čiže 100 krát. Takže 100 mV krát zosilnenie 100 krát musí dať 10 V. Ale ja tu nemám 10 V. No, desika je problém. Teraz ukážem, že čo je tu za zádrhel. Tento operačný zosilňovač má napájanie plus minus 10 V. To znamená, na výstup on nevie dodať 10 V, pretože aj on pre seba potrebuje mať nejakú spotrebu. Takže on je schopný na výstup dodať 8,88 V. V tomto prípade on vlastne tie tranzistory, ktoré má v sebe, otvoril naplno a viac tam jednoducho nevie dodať väčšie napätie. Toto napätie maximálne, ktoré on vie dodať na svoj výstup, je v tomto prípade, volá sa to, že saturačné napätie. V prípade, ak tento operačný zosilňovač nakrmím väčším napätím, než je 10 V, v tomto prípade tých mojich 12, už je tu 10. Áno, to znamená, on má tie 2 V ako keby na vlastnú spotrebu. Tuto mám minus 10, no on ich zatiaľ nepotrebuje, pretože zosilňuje len tú kladnú vetu. Keby som ja dal na vstup minus 0,1 V, čiže záporné, otvára túto stranu. Vidíš, že tu už nie je minus 10 V. Prečo? Pretože došlo k saturačnému napätiu. On nevie dať menšie napätie, než je 8,8 V, pretože ten rozdiel medzi 10 V, minus 10 a minus 8,8 má vlastne pre svoju spotrebu. Takže aj spodná časť, spodné vrátka, aj záporná polná, záporné tranzistory sú v saturácii. Preto aj túto zvýšim, lepšie podané. V tomto prípade je znížim, dáme si tu 12 V, tak. A už máme minus 10 aj tu. Maximálne napätie tohoto operačného zosilňovača podľa katalógu je plus minus 15 V. Takže nesmieme to preháňať, takže už tých 15 V je hraničné napätie, takže nepripájame túto väčšie napätie než je 15 V, lebo by to meranie už nebolo správne. Samozrejme, nič by nám nezhorelo, ale v prípade, že by si toto spravil doma na plošný spoj a dáš tam väčšie napätie, než je katalógové napätie tej súčiastky, tak ti to jednoducho sa zničí a môžeš ju zahodiť. Ano? Preto dávame vždycky menšie napätie o nejaký ten 1-2 V, než je maximálne napájacie napätie. V tomto prípade je to plus minus 15 V, takže viac než plus minus 12 V by som tam nedal ja osobne. Ak tam dáš 13 V, nič sa nestane. Ak dáš 14, nič sa nestane. Ak dáš 14,5 V, plus minus 14,5, takisto sa nič nestane, ale už je to také riziko, že čo keď náhodou? Už tam musia byť rôzne ochrany naozaj, aby ani špička toho napätia pri zapnutí nebola väčšia než 15 V a menšia než je minus 15. Takže preto tam dám maximálne 12 V pre tento typ operačného zosilňovača. Takže to je všetko k tejto ukážke. Dúfam, že ťa to zaujalo, môžeš polaborovať a teším sa niekedy pri ďalšom videu.